Prispieme teraz bodu číslo 1. Jeden je informácia o plnení uznesení miestneho zastupiteľstva. Poprosím predkladateľa pána Bagara o úvodné slovo. Dobrý deň, vážení páni poslanci, milí hostia. Máme tri uznesenia, ktoré nám treba vyhodnotiť. Tak jedno je jednorazové, kedy sme mali za úlohu vypracovať analýzu súčasného stavu poskytovania sociálnych služieb a dopracovať akčný plán opatrení. Táto úloha bola splnená, bolo to vypracované vedúcou sociálneho oddelenia pani Liškovou. Jednotlivé opatrenia, respektíve tento plán opatrení je uložený u nás na úrade na sociálnom oddelení. Ďalšie dve úlohy sú priebežne plnené. Jedna sa jednak o zverejňovanie priebežného čerpania rozpočtu. Štvrťročné zverejňovanie bude najbližšie do konca tohto mesiaca. V týchto dňoch nám finančné oddelenie finišuje s výkazmi za prvé tri mesiace tohto roku. A druhé uznesenie je priebežné zverejňovanie platových pomerov volených funkcionárov plus starostu. Toto bude zverejnené, alebo teda je zverejňované priebežne každý mesiac a naďalej pokračujeme. Čiže úloha je takisto splnená. Ďakujem pekne za úvodné slovo. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Ďakujem, nikto sa nehlási. Ukončujem možnosť prihlásiť sa. Poprosím teraz návrh komisiu, návrh uznesenia. Návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dubravka berie na vedomie podľa predloženého materiálu. Ďakujem pekne, hlasovať. Kto je za taký návrh uznesenia? Zdržal sa niekto? Nikto proti? Nikto, ďakujem. Uznesenie bolo prijaté.